Tak v prvom rade rád by som si prešiel test vašich všeobecných vedomostí. To je úplná katastrofa. Ale že úplná. Hej. A ty si mal aké výsledky, Marošku? No, v rámci reformy si prejdeme pekne modelové situácie, krízové modelové situácie, lebo viete ako? S tým sa pokojne môžete stretnúť kdekoľvek v teréne. No, napríklad také sexuálne obťažovanie. No. Áno, no s tým sa môžeme stretnúť, no, to je pravda. Balažiková, áno? Vy budete obeť. Sexuálna obeť. Áno, presne tak. Hric, ty budeš uchylák. Toto nie je problém. Dobre, výborne. Vyšný bude policajt, ktorý je na obchôdzke, hej, a začuje zrazu volanie o pomoc. Dobre? No. Šéfe, a môže byť tá situácia sa odohrávať na jeseň a ja napríklad, že v tom parčiku akože zbieram gaštany? Napríklad, to môže byť pokojne. To sa stáva, nie? Že žena ide zbierať gaštany. Hej, a Maroš, a môže, akože ona vlastne, ak zbiera gaštany, tak sa zohne a z toto ricu tak akože virga, hej, a vlastne provokuje toho uchylaka. No. Provokuje, bojí toto, že stáva. Že... Dobre, áno, dobre, áno, dobre. Áno. Rozumiete? Áno, rozumieme. Áno? Áno. Dobre, takže dobre. Môžeme ísť. Ty tu, piráňo, nechceš sebe nahodou da košičko zajazdiť na mojim pendoline? Prepáčte, ja osobáky nevyužívam, ja potrebujem výkonnejšie rušne. Hej, no to poď tu do Krakov. No, a takoj ale... za sekundu ale... doznáš, ale takto... že co to je široko rozchodná no, trať. Ale to nie je. Balážiková, však už volajte o pomoc. Balážiková, volajte o pomoc. Prosím, máte volať o pomoc? Však áno, víš, akurát som chcela šéfe volať. Nože, no, pomoc, no ale však pomoc, preboha, pomoc. Dobrý večer, prajem. Ocitli ste sa v nejakých ťažkostiach, mladá pani? Ježišmaria, vyšni tvrdšie, prosím ťa, tvrdšie. No. Pane, okamžite pustite tú dámu. Čo je to, bratu? Tebe ešte nikto neprikzikal po prísku. Tak, dovidenia. Hej, vyšni, to čo má znamená, kam ty ideš? Však tu sa deje delikt, tvrdo musíš zasiahnuť, poďme. Ale keď ja som proti násiliu. No to snad nie, toto, no dobre, tak nič, stop!